Čaute, tu je Goro, vítajte u nášho ďalšieho vlogu. Už dlho nebol ďalší vlog. Z nejakých vážnych dôvodov, neviem prečo. A preto som ho teraz natočil. Mám lepšiu kameru. Vtedy som natáčal len cez mobil, tá viete, bolo také hnusné to bolo. Nebudem robiť hlúposti. Tak to je všetko pre dnešný vlog. Tak čaute.